Vláda dnes schválila návrh na uzavretie medzivládnej dohody medzi Slovenskom a Maďarskom o výstavbe cestného mosta ponad rieku Hornáda a príjazdových ciest na spoločnej štátnej hranici medzi obcami Kechnec a Abaujvár. Na slovenskej strane sa počíta s investíciou 2,4 milióna eur. 85% výdavkov bude prefinancovaných z európskych zdrojov. Most by mal byť dlhý 60 metrov, prístupové cesty približne kilometer a štvrť, z toho necelých 1000 metrov na slovenskej strane. Polícia našla 4 roky hľadaného neplatiča alimentov. 31-ročný Gabriel sa odhalil sám, keď sa po návrate z Čiech objavil na polícii, aby si vybavil vodičský preukaz. Keďže sa od februára 2010 vyhýbal trestnému stíhaniu, policajti ho zadržali. Pri prehliadke u ňoho našli aj 240 mg marihuany. K zanedbaniu povinnej výživy mu tak pribudlo obvinenie z nedovolenej výroby omamných látok, ich držania a obchodovania s nimi. Muža stíhajú na slobode, hrozia mu až 3 roky väzenia. Už zajtra odštartuje 17. ročník Rally Opatovská. Súťažiť bude 30 vozidiel, ich posádku budú tvoriť telesne a mentálne postihnuté deti. Šoférovať ich budú známe slovenské osobnosti. Deti na troch stanovištiach v meste budú odpovedať na rôzne otázky z prírodovedy, zemepisu, dopravných predpisov a všeobecného spoločenského prehľadu. Motom akcie, ktorá odštartuje v domove sociálnych služieb Lux na Opatovskej ceste, je Žiť na plný plyn. Viac o tomto podujatí sa dozviete po aktualitách.